Prečo
ste taký dochvíľný. Žiadne starosti, čo? Voľný ako tak. No moja nebožka tak, keď začala kecať, tak to už lepšie onej. Pán ráno počúva. Ako koho? Ja, toho našeho generála. Tak čo? Ako sa vám oné ľúbi? Myslel som, že bude trocha lepší. Tak jak vy chcete, bo nemusíte zebrať. Viete, kto som ja? Som plukovník špeciálneho. Je náš šoferák. Myslíte vodický preukaz? Pokiaľ si preukaz nemajú. Ale prosím vás, ja neverím ani pol slova. Špeciálny komandát, vojenské chunty, sprostosti. A ešte, že šoferák. Jak môže mať bez šoferák? O, to povíte.
sa hádov? A čo tygra? A vlka, pantera, pumy. Tak tu ostaň a uvedla súdcu inscenáciu z dielne detský divadelný súbor a stiahnem do bezpečia. A čo chceš? Na motivy knihy Džungly voľne zdramatizoval a zrežimoval Peter Húda. Dámy a páni, Džungla. Áno, práve tu a práve teraz. Len ráčte vstúpiť, ráčte uzrieť, ráčte oboť. Množstvo neprehľadne rastúcich stromov. Množstvo ešte neprehľadnejšie prepletených lián. A na nich úplne neprehľadne sa hojdajúce obite! Lenivo tečúcej rieke Vangange sa povaluje gaviál indický. Gaviálus gangicus. Au! V pitnej vode. Veru fuj, ale džungla je už raz taká. Plná prekvapení a záhad. Plná podivhodných a nebezpečných tvorov. Ty si zlatúčky, ty si krásny. Môj maličký, kde si sa tu vzala? Aký si smelý. Budem ťa volať Mowgli. Žabka. Vlk indický. Canis lupus paribes. Je síce menšieho vzrastu ako jeho európski bratranci, no nie menej nebezpečný. Žije v stvorkách. Lov i obrana je kolektívnou záležitosťou. Má silne vyvinutý smysel pre rodinu a preto nie sú zriedkavé prípady, keď stvorka prijala a vychovala iný druh zvieraťa, dokonca i človek.
Voda vode, odraz mesiacu. Svetlo svetlu, voda vode, odraz mesiacu. Pre tvoju číru vodu, pre tvoju čistú dušu ťa prosím, ó všemocná matka. Pozri na mňa a vráť, čo si mi vzala. Vráť mi to najcennejšie. Mesiac je v splne a džungľa nám dáva znamenie. Začína sa noc vlkov. Slobodný národ sionskej svorky. Je to tak? Každú jar si obseráme mláďatá a všetky zdravé vlčatá príjmame v svorke. Nech sa tak stane i dnes. Dobre sa prizrite. Musíš s nimi byť, musíš s nimi z miestnej rieky kalnú vodu piť. Kto chce s vlkmi žiť, musíš s nimi byť, musíš si to miesto v svorke najskôr zaslúžiť, najskôr zaslúžiť. Tiger Bengal, Panthera tigris. Kohútiku meria 90 až 100 cm, váži okolo 220 kg a patrí medzi najväčšie mačkovité šelmy. Ako vidíte, tento konkrétny exemplár krýva na jednu nohu, čo znamená, že nie je schopný uloviť zdravé, divožijúce zviera. A preto nie je vylúčené, že loví ľudí. Dajte mi to ľudské mláďa! Je moje! Slobodnému sionskému národu nebude rozkazovať mačka. Korisť je moja! Čo vás do ľudského mláďaťa? Možno nič a možno všetko. Ak ho príjmeme do svorky, budeme ho brániť. Stačí, aby sa zaň prihovorili dvaja členovia svorky. Človek nie je vlk, nepatrí medzi vás. Slabo počuje, mizerne vidí. A noc má len, aby sa mu oči nezračili. Sám neuloví ani jaštericu. Ľudia sú šikovní. Dokážu vytvoriť zázračné veci. Utkať kožu,
postaviť jaskyňu a neboja sa ani zasadiť červený kvet. Loviť ho naučím. Trnzla by z vás nedokáže vyťahnuť nik. Ale on áno. Ja sa za žabku prihováram. Poznám ľudí. Vyrástla som v zajatí. Čo sa ľudí týka, sú nebezpeční a prefíkaní. Alebo si myslíte, že by inak dokázali chytať zver? Rýtky majú vyzdobené kožami pruhovaných klamárov. A ja sa zaň prihováram. Ty nie si vlk, čierna mačka. Ale podľa zákona džungle môžem svorke ponúknuť svoju obeť. A vtedy môj hlas zaváži. Zabila som býka na brehu Vajrangy. Vezmite si ho. Nedáte sa balamutiť. Človek nepatrí medzi vlkov. Do našich záležitostí sa nestará. Kým som tu, svorka nebude počúvať pruhované mačky. Je rozhodnuté. Mowgli je jedným z nás a na pamäť býka, ktorý zaň bol obetovaný, nikdy nesmie loviť bivoli. Raz bude loviť teba. Ešte sa uvidíme. Žabka. Zastali ste sa mláďaťa, ste teda jeho učiteľmi. Mowgli, ja ťa počúvam. Opakuj po mne. Každý je niekoho potravou. Každý je niekoho potravou. Ak si pomalší, musí sa vedieť brániť. Ak si pomalší, musí sa vedieť brániť. A najhlavnejšie je... A najhlavnejšie je... To neopakuj. Najhlavnejšie je základné pravidlo. Prežije len najsilnejší. No, čo je? Nepočujem ťa. Pravidlo si to neopakuj. Ešte raz a to si dobre zapamätaj. Každý tvor džungli vie, že... Mowgli, Kde si? Mowgli, nehraj sa! Mowgli, kde si? Nehnevaj ma. Mowgli! Nehraj sa. Mowgli! Poď sem.
Žabka, kde si? Maugli, kde si? Maugli! Nehnevaj ma. Maugli! No to nám chýbalo. Neboj sa. Viem, kam ho bandári vlečú. Opice smradlavé, nemajú sa s kým blázniť, tak unášajú deti. Pohni zadkom, ináč ho tá banda utancuje k smrti. Ale sami si s bandármi neporadíme. Ja viem, koho sa tí uškriekanci boja. Ja tiež. Phyton trieškovaný, Progamerus reticulatus. Vďaka svojej dĺžke patrí medzi najväčšie hady sveta. Exemplár, ktorý padol za obeť náruživým lovcom v roku 1912 na ostrove Celebes, meral presne 9,76 metrov. Spôsob, ako loví, je rovnako desivý ako jeho dĺžka. Svoje obete najskôr udusí svalnatým telom a potom ich prehltí. Celý. Vy by ste boli preňho len jednohúbkou. Malé sústo. Ale pravdou je, že dokážem zhltnúť aj stredne veľké prasa. A môj príbuzný, žijúci v hlbokej džungli, merajú viac ako 11 metrov. Vráťte nám žabku. Lebo čo? Lebo čo? Lebo čo? Lebo vás to bude mrzieť. Čo nás bude mrzieť? Vráťte nám dieťa. Ty máš dieťa. Odtedy si táto. Je to táto, chcete? Odtedy ma. Ako myslíte? Pozývam ťa na večeru. Čo je? Nepočujem. Musíš sa poriadne
nadýchnú. Hlasivky potrebujú vzduch. A vieš čo, malička? Viem, čo chceš povedať. Už dávno ťa nik tak tuho neobjímal. Toto je najvrúcnejšie objatie v tvojom živote. Malá opička na prírode. Svetlo svetlu, voda vode, odraz mesiacu. Svetlo svetlu, voda vode, odraz mesiacu. Pre tvoju číru vodu, pre tvoju čistú dušu ťa prosím, ó všemocná matka. Pozri na mňa a vráť, čo si mi vzala. Vráť mi to najcennejšie. Natu, si to ty? Vodci budú bojovať o Achelovo miesto. Aj s tebou, syn. Ale ja nechcem byť vodcom svorky. Prečo by to robili? Sú to vodci, deti džungle. Ty patríš k ľuďom. Choď k ním, inak ťa tvoji bratia zabijú. To bude po Achelovi vodcom svorky. Ja! To by ste nás skôr museli premôcť. Vodcom svorky by ste Davidečka! Ja som najsilnejšia. Darmo sa bijete. Nikto z vás nebude vodcom svorky, ak vám nepomôžem ja. A to už prečo? Lebo sa stane vodcom svorky ľudské mláďa. Co medzi vlkmi ešte nestalo? A to sa ešte medzi vlkmi nestalo. Však aká je drzá tá biela opica. A vy jej to dovolíte. Čo my môžeme? Nik nevydrží jeho pohľad. Človek je šikovný, má ruky a dokáže s nimi to, čo my nie. Hlúposť! Človek je smiešný tvor. Má slabý sluch, čuch a zrak. A ak chce niečo uloviť, potrebuje hrmiacu palicu. Je bystrý a prefíkaný. Buďte prefíkanejší. Ako? Dajte mi to ľudské mláďa a jeden z vás ešte dnes bude vodcom svorky. Ja! Nemáte čas na hádky. Poďte za mnou. Hej, zbráček, daj si pozor. Šerchán je na love a ty si korist. Korist, ja nie som korist. On bude korist. Kde nájdem tú pruhovanú mačku? Striehne na teba, keď pôjde cez výmor. Cez jeho strme steny sa nedá ujsť. Nedá ujsť? Tak ho chytíme do vlastnej pasce.
dokola. Hej, hej, bahne baňanina, hovedzíko švelíky. Hej, hej, kto by nechcel takto vedno v stáde žuť a žiť? Uvažujem A neobťažuje vás to? Zvažujem. Zamažuje a žuje, hlavne, že je. Jem. Hej, Biro, nemáš chuť sa prebehnúť? Uvažujem. Kam? Na kraji džungla som videl šťavnatú trávu. Zvažujem. Je to ďaleko? Keď povedieš stádo cez výmor, potrvá to len chvíľu. Ibaže by si sa ty, najväčší silák na okolí, mal krývajúceho tigra. Tigra? Rozbehnuté stádo sa ničoho nebojí. Jo, hrdinovia! Pozrite sa, všetci sa pozrite! Toto je Sher Khan a ja som Mowgli, žabka! Chceš byť vodcom svorky? Nemyslel som na to. Vieme dobre, na čo si myslel. Nerozumiem vám, tigra. Takto podlo by sa zbavil aj nás. Nerozumiem, ste môj bratia. Ty nie si náš. Si človek. Vyrastali ste spolu. To je dávno. Vyťahoval vám trne zla. To skončilo. Som jedným z vás. Zomrieš. Nechajte ho odísť. Ja nechcem byť vodcom svorky. Neviem, kto som. Človek či vlk. Mám tvoje nohy. Mám tvoje ruky. A hladkú kožu miesto srsti. Slabý zrak. A slabý sluch. Neviem, kto som. Mám z toho strach. Tak čudná postava, tak čudný pár. Viem len jedno jediné. Moje meno je Mowgli. Viem len jedno jediné. Moje meno je Mowgli. Svetlo svetlu, voda vode, odraz mesiacu. Svetlo svetlu, voda vode,
odraz mesiacu.